Častokrát vidím na internete, ako veľa košikárov, ktoré pridávajú svoje košiky, ktoré uplietli, štýlom pokus omyl, že lamentujú. Neviem ako na uzávierku, veľmi ťažko sa mi plietlo ucho. Neviem ako na vzor, neviem ako vytvarovať košík. Som Katarína ale z Rybiška a učím tvorivé ženy na celom svete pliesť košiky z Pedigu v pohodlých domovách. Naučím to aj teba. Ak chceš vedieť o pletení košikov z Pedigu viac, ak chceš vedieť aj to, že preto tie dámy lamentujú, lebo od začiatku pletenia toho košika nevedia, že to môžu robiť úplne inak. A nevedia to len preto, pretože sa toto pletenie bere ako len také, že nejaké hobby, niečo, však nájdem si niečo na YouTube, však nájdem si niečo na internete. Aj mne pod takéto videá ľudia dole píšu, že videá sú aj na YouTube. Ale moje žiačky mi zase povedia, áno, a ja som pozerala na YouTube, ale ja som sa nemala ako opýtať. A to je to hlavné, čo potrebuješ. To je to, čo ty vďaka mojim kurzom máš. To je navyše od rôznych iných voľne dostupných návodoch. Tam nedostaneš tak podrobné informácie, aké vo videách dávam ja. Tam ten človek ti len ukáže, ako niečo on robí. V mojich kurzoch naopak ťa učím, vysvetľujem ti, prečo to máš urobiť takto a prečo nie takto. Takisto ti tam ukážem, ako to robí 95% košikárok, ktoré presne lamentujú. A tých 5%, ktoré sú v mojom kurze, to už robia úplne inak. Tak ak chceš vedieť, ako na to ľahko, radosne, bez obrovského úsilia, krok za krokom postupom, takže aj v oveľa kratšom časovom úseku, tak si klikni tuto dole pod video, prihlás sa do začiatočníckeho kurzu, ktorý je zdarma, ja ti len pošlem balíček a ten si samozrejme musíš kúpiť. Takisto, aj keby si išla pokus omyl, že mňa nepoznáš, tak musíš si najprv kúpiť materiál, aby si mala z čoho pliesť. No a kurz ti už pošlem zdarma. A tam uvidíš, o čom hovorím, prečo sa mojim žiačkám tak darí a prečo ostatné košikárky stále lamentujú, že im to nejde. Maj sa krásne a do pletenia.